tento návrh sme dostali. Momentálne na to platí veto. Ja som sa vyjadrila aj včera, že veto rešpektuje. Je to základ koaličnej zmluvy. Dobré vzťahy robia dobrých partnerov. Aj keď s tým nesúhlasím, budem to rešpektovať. Nie je čas, aby premiér upratal Igora Matoviča a Richarda Sulíka, pretože už naozaj niekoľko týždňov opravujú ľudí svojimi spormi. Je čas, aby sa upratali všetci, nemôžu byť občania a pomoc občanom rukojemníkmi nejakých vzájomných sporov. A čo hovoríte na ten návrh Sasky, ktorý Saska včera predstavila, aby sa vyšlo tú zlokovizmu? Toto by ste si vedeli predstaviť ako riešenie? My o tom rokujeme, o pomoci ľuďom, rokujeme už takmer 3 mesiace. Po 3 mesiacoch dostaneme na stôl konkrétny návrh, čo mi príde veľmi nekonštruktívne, ale ja si viem predstaviť v rámci nejakej otvorenej diskusie aj to, že z návrhu SAS podporíme nejaké časti ich návrhu. Cieľom je nájsť kompromis, ale hovorím, takto sa nedá pracovať, však rokujeme viac ako 3 mesiace a návrh prišiel až teraz, ale áno, vieme si to predstaviť. Kedy ste videli ten návrh ministra financí? Legislatívne znenie včera. To, že budete respektovať veto Sasky, znamená, že nebudete dnes hlasovať za tú vládu, ani za... Pokiaľ sa nedohodneme ináč, ak bude platiť veto Sasky, ja veto rešpektujem. Dobrý pán minister, pozdravím. Ako teda to bude s tou daňou? Poviem vám. Tu všetci? Uviac nás nie. Čo je len otázka času, ktorý nás bude uviac. Dobrý deň, prajem dámy a páni, dovolte nám povedať pár slov k návrhu, ktorý sme dostali včera večer o 9. hodine. Je to pomerne rozsiahlý návrh, nemáme to ešte všetko naštudované, ale niektoré veci chceme povedať už teraz pred rokovaním vlády. Ako sme sa opakovane vyjadrili, budeme vetovať nové dane, budeme vetovať zvýšenie daní, lebo to je naša červená čiara, to sme voličom pred voľbami slúbili. A predstavte si, v tejto krajine žijú ľudia, ktorí tvoria hodnoty a nechcú, aby z toho štát stále niečo bral a potom rozdával, ako práve sa niekto vyspal. A preto opakujem, vetujeme všetky daňové návrhy a k tomu patrí aj návrh zavedenie na zavedenie dane z ropy. Spoločnosť Slovnaft, čo je jediná rafinéria na Slovensku, sa už včera večer vyjadrila, že má svoju vlastnú cenotvorbu a bude postupovať podľa trhových princípov. Inými slovami, žiadna dohoda neexistuje, že by oni následne ceny nezvýšili. A ja pokladám takmer za isté, že v plnom rozsahu, ako zavedie sa takáto daň, tak to zaplatia ľudia cez vyššie ceny nafty a benzínu. Tie sú už dnes rekordne vysoké a tá daň, ako je naplánovaná, by viedla k ďalšiemu zvýšeniu o 5 alebo aj viac centov. Takto sa štát neriadi, takto sa verejné financie neriadia. Teraz poprosím mojich kolegov, aby tiež povedali pár slov a Braňo Groní. Dobrý deň, ja som včera večer o 9.00 dostal návrh, legislatívny návrh zákonov voľnočasových poukazov. Aj keď sme absolvovali 7 stretnutí, kde sme po vecnej a legislatívno-právnej stránke dávali pripomienky, tieto neboli realizovateľné. Musím povedať, že na základe tohto zákonu nevieme realizovať voľnočasové poukazy, pretože by sme museli novelizovať ešte ďalších 8 zákonov, ktorých sa to dotýka, ktoré nie sú obsahom tohto zákona. Ja musím povedať, že na základe tohto zákona bude môcť kdokoľvek učiť deti po škole čokoľvek a štát to bude financovať, keďže tam nie sú žiadne kritériá, kvalitatívne podmienky a tak ďalej. A pre mňa je zaujímavosť, že na voľnočasové poukazy bude treba 486 ďalších zamestnancov, ktorí budú na ministerstve financií a je vyčlenený ďalší objem 9,2 milióna eur na technickú realizáciu aplikácie týchto voľnočasových poukazov. A ak to dám do pomeru s problémami, ktoré máme v školstve, ako nedostatok financií, nedostatok učiteľov, tak mi to príde veľmi nedotiahnutý a nezmyselný návrh v tejto chvíli. Ja som o 9. večer ukladala deti a teda musím povedať, že som sa dozvedela vlastne o návrhoch, ktoré máme dnes schvaľovať. Je to taká hrubosť, znásilnenie legislatívneho procesu, že naozaj nemám slov. V súdnej reforme sme mali 2 roky vyjednávaní, paragrafové znenie, niekoľko týždňov vopred a tu dostaneme návrhy krátko pred vládou s
dopadmi, ktoré sú neakceptovateľné, aby sme ich vôbec schvaľovali. Je to taká hrubosť voči vládnutiu, že celý právny štát vlastne sa nám rúti. Tak ja som od 9. ten návrh nedostal, ale nie som člen koaličnej rady, ani to nie je moje portfólio. Ale celú vec vnímam tak, že toto je ďalší krok, ktorý neprispieva k dôvere občanov, spôsob vládnutia. Myslím si, že by sme mali aj na toto dbať, lebo nie je podstatné len to, hoci rozhoduje to v tejto chvíli, čo občanom ponúkneme, či to bude udržateľné. Ja si myslím, že toto je zásadná vec, aby tie veci, ktoré robíme pre infláciu, ktorá je dočasný fenomén, nezaťažovala rozpočet trvale, pretože musíme naozaj dávať pozor na to, ako hospodárime. Ale to, čo mňa ako ministra, ktorý ešte raz nemá toto vo svojej kompetencii vyrušuje, je spôsob vládnutia. Toto si myslím, že nie je dobrý obraz, ktorý ponúkame našim občanom. Ďakujem.